Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Dneska sa budeme troška viac témam, ale kratšie. Určite najzásadnejšou témou je ohlásenie Pellegriniho, že odchádza zo Smeru. Aby som predišiel všelijakým pseudodebatám, tak chcem zásadne a jasne povedať, keď niektorí si myslia, že nie som ani Pellegriniovec, ani Ficovec, hodnotovo a programovo aj mi určite aj bližší, kto má troška súdnosť, tak to vie napríklad taký Ľuboš Blaha, keď už teda, hej. To znamená, keď budem hovoriť nejaké možno aj pozitívne argumenty, alebo nie že pozitívne, ale objektívne argumenty, tak to nie je, že chcem ísť k nemu do strany, alebo že ho chcem nejak promovať, ale jednoducho preto, lebo to tak vidím a také argumenty má. Navyše, tento jeho krok bol samozrejme, že očakávaný. V zásade posledných 6-8 týždňov nebola otázka či, ale kedy a za akých okolností a či bude zámienka alebo iba tak. No, poďme teraz k nejakým veciam. Minule sme hovorili o tom prieskume, že to už bola tá delostrelecká príprava. No a teraz poďme k tomu, aké sú perspektívy a prečo to tak je. Vec, ktorá je, teraz niektorí ultrafans Fice zase budú na mňa dávať, ale však v poriadku, plne si stojím za tým, čo teraz poviem. V deň, keď ohlásil odchod, tak zároveň bola zverejnená informácia, že Fico mu ponúkol vedenie Smeru, že teda v poriadku, pustí ho tam. Môj osobný názor. V čase, kedy mu to dával, bol pevne presvedčený a bol si vedomý toho, že Pellegrini odíde tak či tak a že vlastne to nie je vážne myslené, alebo vie, že to nepríjme. Hovorte si, čo chcete, je to tak. Vedel som to aj ja deň predtým, kvanta ľudí vedelo, že teda takáto ponuka príde, ale on už bol dávno rozhodnutý. Teraz prečo Pellegrini predsa len ako keby Beňová mala tie krokodilie srzy, že stále sa snažil ako vyvolať diskusiu, aké tá diskusia bola možná a dokonca teda Fico urobil to gesto, tak on teda to odmietol. Richter mal podobné vyhlásenie, že to nechápe, lebo však teda mu ustúpil. No. Takže najprv z mocenského logického hľadiska, prečo to má z jeho strany logiku. Ak by bol na čele Smeru, tak by samozrejme v tom Smere boli rôzni ľudia, bola by tam aj tá jeho frakcia. A toto bolo možno pre neho zaujímavé pred 3 mesiacmi, pred 2 ešte max. Mal by tam ľudí, ktorí sú naviazaní na Fica, nikdy by nemal väčšinu úplne jasnú v predsedníctve, alebo ak, tak by to trvalo dlhé roky. Mal by rôznych ľudí, ktorí boli úzko zviazaní s Ficom, ktorí by ho tam až tak nemuseli. On by mohol vyhrať tie voľby možno v Smere 60-40, ale tým pádom 40% voličskej základne by boli tzv. Ficovci. Skrátka, stále by musel sa obhajovať, možno že o 3-4 roky by vedel kúpiť gro strany a tí by už boli k nemu lojálni, ale mal by kvanta ľudí, ktorých by nemohol len tak odpaliť, napríklad aj Blahu, ktorého dosť nemusí a ktorý je kritický k Európskej únii a neviem čo všetko a má príliš radikálne výrazy a názory. Takže v tomto zmysle to malo logiku. Kto pôjde teraz za ním? To budú všetko jeho stúpenci. Nebude musieť v tej strane nejak bojovať o to, aby sa presadil. Nebude musieť, dá si tam svojich podpredsedov. Nemusí robiť nejaké pozičné hry s Ficom, že toto sú tvoji podpredsedovia, toto moji. Ja budem častný predseda, budem mať také a také kompetencie. Ten zásadný bonus tohto jeho rozhodnutia je v tom, že vlastne ak teda marketingovo uchopí to, čo bolo dané, teda tých kvázi 21%, čo má, teda čo je viac ako má, alebo plus minus rovnako ako má dneska spoločný Smer, teda aj s Ficom, aj s Pellegrinim, bude mať tam svoje lojálne kádre, možno svoje servilné kádre.
bude tam mať svojich podpredsedov, nebude musieť s nikým bojovať a bude mať rovnaký výtlak politický, no tak logicky mu to vychádza, že je to lepší model. Teraz ďalšia otázka, bolo to etické, nebolo to etické? Vytiahli sa kvanta veci, že on nie je včerajší politik, je 20 rokov. Začínal a teraz poviem áno, ako asistent vážneho, veľmi problematického poslanca. Keď bol prvé volebné obdobie, bol známy tým, že dával prílepky a slúžil lobbystom. Samozrejme, čo sa týka nejakého lojality alebo teda v politike, že teda on povedal takú vec, ktorá čiastočne platí a minimálne teda v minulom volebnom období to platí úplne jednoznačne, že on vlastne Smeru nie je nič dlžný. Sice mu Smer dal šancu dostať sa do významných pozícií, ale on to vlastne tomu Smeru splatil aj volebným výsledkom, aj všetkým iným. Sú teraz debaty, či má vzdať sa mandátu. No určite sa nevzdá mandátu. Minimálne preto, že má najviac preferenčných hlasov, čiže tam to by fakt nemalo logiku. Keby to bol človek, ktorý sa vytiahne na chrbte lídra, tak v poriadku, tam je to morálne v pohode. Samozrejme, že kandidoval za Smer, ale tak to akože... Zatiaľ traja poslanci sa v dejinách po revolučných vzdali mandátu a to bolo na konci volebného obdobia, alebo to bolo, že dali verejný sľub, konkrétne Procházka, že pokiaľ bude v strane, tak nezaloží novú stranu a za to dostal podporu v prezidentských voľbách. No a potom robil taký fiškalský krok, že teda založil stranu, ale vzdal sa mandátu. No. Beblavý ho nenasledoval, nasledoval ho iba Hrnčiar a potom ešte Jožo Kalman sa vzdal mandátu, keď založil vlastnú stranu, ale to bolo nejak okolo 2 mesiacov pred voľbami. Dobre, poďme teraz k tomu teda, že bol to podraz, bol to útek, čo to bolo. V istom zmysle je to strašne analogia s Ficom. A ľudia, ktorí si to pamätajú, tak vedia, že teda Fico robil v roku 98 najlepší výsledok na kandidátke SDL. Nenašlo sa pre ňu žiadne relevantné miesto. Na rozdiel od Lipšica alebo Klimenta nelámali zákon o generálnej prokurátor, aby sa nemohol stať. SDL-ka to neurobila a vlastne dala ho na vedľajšiu koľaj a on potom teda urobil to, čo urobil, odišiel z SDL-ky. Navonok teda ako korektné a začal budovať vlastnú stranu. Čo urobil Pellegrini, veľmi podobné, to je úplne deja vu, to je už raz videné, hej? Ako keby opakoval ten istý model. Fico okrem iného zdôraznil, keď dával argumenty, prečo odchádza z SDL-ky, tak povedal, že keby tam aj vyhral, čo by asi vyhral. Však on už teda kandidoval, v tej prvej časti som to aj povedal, keď bol portrét osobnosti, tak zase by tam mal rôznych ľudí, ľudí, s ktorými musel neže bojovať, ale neboli by to jeho ľudia, boli by to nejaké staré štruktúry, ktoré teda sú z rôznych čias a neviem čo. A nebola by to čiste jeho strana, boli tam všelijaké tie okrešné pašalíky a všelijakí tí ľudia, ktorých by, keby on budoval stranu na zelenej lúke, nemusel mať a tak by ich mal. A nakoniec samozrejme SDL-ka nikdy nemala viac ako 14,7 a naopak najnižší výsledok Smeru bol 12,2, ale potom mal všetky ostatné nad. Čiže ten potenciál bol väčší, keď išiel teda sám. No a teraz toto sú tie paralely a toto je logické vysvetlenie toho, prečo teda Pellegrini urobil, čo urobil. Jedna vec ma troška prekvapila. Tá vec, ktorá ma prekvapila, bola, že odišiel sám. Možno si pamätáte, pamätníci, že keď odchádzal Béla Bugár z SMK, tak 4 jeho poslanci vedľa neho. Tie tlačovky s Pellegrinim boli už v poslednom čase tiež, že teda bola tam Saková, bol tam Raši, bol tam Žigo. Teda Žiga. Akože tým, hej. Šutaj Eštok tiež povedal, že teda pôjde s ním pravdepodobne Kmec. Hej. Dvaja sú také, že otázniky.
z tých známejších poslancov, tí neznámi poslanci, tam sa to tiež ešte bude všelijak deliť. Určite Lašáková teda pôjde s Pellegrinim. Otáznik je nad Baškom a nad Tomášom. Aj by išli, aj nevedia. Takže uvidíme, podľa mňa možno už do konca mesiaca, koľko ľudí z poslaneckého klubu odíde. Zatiaľ ho nevyzvali, aby vzdal sa postu podpredsedu parlamentu. Uvidíme, či to vôbec pôjde. Druhá vec je, že či by potom koalícia podporila niekoho iného. No, ak by tam dali Blahu, tak určite nie. A dovolím si tvrdiť, že aj keby tam dali Fica, tak nie. To aj teda mu naznačovali, že keby on chcel byť podpredseda parlamentu, bude veľký problém. Hej? Že dajú precedens Galkom. Teoreticky by mohol prejsť Blanár, ktorý nikomu nevadí, ale to dosť pochybujem tiež. Dobre, priateľa, toľko k tejto téme, čo sa týka Pellegriniho strany. V politike neexistuje bohužiaľ niečo ako vďačnosť. Hej? Dalo sa zmeniť tento model? Určite dalo. Hneď od volieb boli rôzne pokusy, aby strana ostala spolu. Samozrejme museli by byť ústupky z oboch strán. A v tom čase spočiatku ťahal za kratší koniec Pellegrini, potom sa to chvíľu preklopilo v jeho prospech, potom robil tú nešťastnú tlačovku, po ktorej by pravdepodobne to nemusel vôbec vyhrať, keby aj bol s ním. No a dneska je teda situácia taká, že bol ten prieskum, kde ukázal, že dvakrát taký silný ako Fico. A teraz ako keby, že za slabší koniec ťaha Fico. A to bolo aj tak, že vonkajším znakom, že dal ten list, kde mu ponúkol predsednícky post, ale samozrejme vediac, že to nepríjme a vediac, že to bude teda aj tak vystrel do prázdna. Posledná otázka k tomuto. Je možná koalícia povolebná medzi Smerom a Pellegriniho stranou? Myslím si, že koalícia možná je. Nie je možná, aby boli v jednej strane, ale všelijaké divočiny sa stávajú. Nakoniec, keď si tak zoberieme, aj Matovič odišiel od Sasky a dneska fungujú v koalícii. Neviem, že to je práve niečo krajne harmonické, ale dá sa. Čiže toto áno, tam nie sú spálené mosty. Dokonca sú tam aj tie falošné želania všetkého dobrého, ale zhodou okolností aj Migáš Ficovi toto želal. Takže je tam snaha nespaliť mosty a nenadávať na seba, neprať špinavú bielizeň a tak. Môj osobný názor, čo sa týka perspektív. Hovoril som s ľuďmi z agentúr, teda nie z Focusu, aby zdôrazňujem, nie z Focusu, ktorý dal ten onen. A oni hovorili, že oni to vidia tak, že dvojtretinová ku tretine, čiže oni tak vidia, že 12-8, alebo teda tak nejak, že to asi môže byť ten pomer, že 12 môže mať Pellegriniho strana, 8 môže mať Fico. Oni to na tých 20-10 nevidia, ale uvidíme. Každopádne zdá sa, že dneska aj mediálnu podporu, aj agentúry, aj všetko možné. Dneska je jediná téma, za každú cenu zlikvidovať Fica. Mimochodom, to, čo robia médiá, je už absolútne za všetkými čiarami. Akože tú čakateľku na prokuratúru a teraz tie výnosady, že tam chodí a že sa rehabilituje a že to je neoprávnená výhoda, teraz preverovať. A, no úplne, že strašné. To už je tak trapné. To už je taká uvzatosť, to už je taká mánia tej Todovej, alebo čo, to je normálne už chorobné. To už nemá nič s nejakou racionálnou touto. Tí ľudia sú absolútne posadnutí Ficom a už akože životným cieľ akože týchto ľudí je skandalizovať ho, zlikvidovať ho. Fakt, toto je už na psychologické nejaké vyšetrenie, lebo toto je už fakt, že maniactvo, doslova maniactvo. Ale myslím, že tak strašné, akože agresívna likvidácia Fica je až kontraproduktívna. Dobre, toto je prvá téma, tie ďalšie už poviem letom smetom. Zákon voľnej nedeli neprešiel do druhého čítania, lebo najkresťanskejší a najhodnotovejší politici Vašečka, Záborská za to nezahlasovali. A potom ďalšia perpuť.
Pre Boha, čo si o týchto ľuďoch myslieť? Keď už takú malú vec, ako neexistuje väčšia trápnosť a oportunizmus ako to, čo oni robia, hej? Veľký boss povedal, že nie, tak oni zasalutovali, zrazili opatky, nie. Jedna vec mi vŕta v hlave. V iných stranách je logické, že mnohí nevýrazní a nepodstatní poslanci robia krkolomné úkony rektálneho alpinizmu, aby prežili, lebo sú mimandi nuly a jediná šanca, ako je prežiť, byť servilný predsedovi a dostať sa na zvoliteľné miesto kandidátky. V Oľano to nefunguje. V Oľano, ktoré má 53 poslancov, najvyššie číslo bude 97, najnižšie bude 150, hej, čo je pre tohto. Tí ľudia nemajú šancu, 97 mandátov nikdy nikto nedostal v dejinách slovenskej politiky. Takže ritelezením s prepáčením nič nedosiahnu. Dosiahnu len tým, že budú osobnosti. Neexistuje väčšia orwellovčina ako názov tejto strany, že nezávislé, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti sú to krajne charakterovo pokrivení ľudia a extrémne závislé osobnosti. Nechápem, prečo to robia. Majú to na 4 roky. Takmer nikto, možno 5 z tých 50, ktorých sa prekružkujú. Skončia. Pre Boha, prečo sa robia, prečo sa tak neskutočne strápňujú? Teraz nebudem hovoriť o takých obskúrnych figurkách, ako je Pročko, kde mozog a charakter nikdy nebol, ale tí, čo si hovoria, že hodnotoví politici, tak to je niečo neslýchané. To je fakt akože na grc. A poďme ešte k jednej veci. Matovič sa vydával za transparentného bojovníka proti korupcii a tak ďalej. A chcem vás upozorniť na jednu neskutočnú čuňačinu, ktorá sa teraz, brutálne korupčnú čuňačinu, ktorá sa teraz nedávno udiala v parlamente. A kde sa to nedohodlo a asi nedali Cigánikovej si podiel, tak to vykričala. Ale dobre, ne, ja berem, že Cigánikova bola naštvaná vecne. Čo sa stalo? Najsvetejší zo svetých, najčistejší, najtransparentnejší, najantikorupčnejší poslanecký klub Oľano má teda ministra Krajčího a tento dal jeden z série zákonov ohľadne absurdné koruny. A obsahom toho zákona bolo, že preferencia tzv. Pôvodných liekov na úkor generík. To znamená, že generika by boli ťažšie dostupné na slovenskom trhu. Nič to nemalo s koronou. Dali to taký prílepok, dúfajúc, že si to nikto nevšimne. A čo bude dôsledok? Dôsledok bude ten, že budeme platiť oveľa drahšie peniaze za lieky, teda pôvodné, kde sú ešte drahé licencie, nie za generika. Čo znamená, že na všetko bude menej peňazí. Ten najbrutálnejší, šialený klientelizmus, rozumej korupcia. Aby som teda nehovoril, že ja zase niečo prekrúcam alebo čo, tak dám krátky citát z debaty, ktorá bola v parlamente. Dá sa to nájsť. A úplne magické je tá prestrelka, ktorá bola teda medzi Cigánikovou a Krajčím. Čo povedala Cigánikova? Teraz citám ju a keď nadávate, nadávajte na ju. Ja poviem, že toto je čistý lobbying farmafiriem, ktorí sa dostali k ministrovi zdravotníctva a mňa by naozaj zaujímavali, cez ktorú osobu. Ona sa v parlamente pýtala Krajčího, kto prišiel za tebou? Kto takú čunačinu presadil? Kto také svinstvo? 30 miliónov eur bude podľa Cigánikovej pustenie žilov slovenskému zdravotníctvu. Miliarda korún. Viete, koľko by nemocní za to boli? Toto sú výsledky Matovičovho boja za transparentnosť. Neviem presne, ako to nakoniec skončilo, že či to prešlo do prvého, ale bolo úplne krásne, ako vrieskala po ňom. Nech povie, ktoré osoby prišli za ním a ktoré osoby mu toto vylobovali a spôsobili takéto pustenie žilov. Takže keby toto inak na odvolanie ministra. 30 miliónov chce urobiť sekeru
v slovenskom zdravotníctvo. 30 miliónov dáme viac na lieky ako treba. To je tak niečo neskutočné, hanebné. Kde je teraz Matovič, keď toto robí jeho adlatus? Alebo tiež dostal percenta? Ľudia, ktorí ste uverili, že je proti korupcii, pre Boha spamätajte sa, miliardu korún chce ukradnúť. Matelko chce ukradnúť miliardu korún zo slovenského zdravotníctva. Toto je vaša transparentnosť. Cigániková zo Sasky to hovorí, nie ja, Cigániková. Koaličná partnerka, šéfka zahraničného výboru. Keď ste z tejto partie, tak aspoň jej verte, keď už mne neveríte. Dobre, priatelia, toto som musel povedať. Ako tá šialená pokrytec ma fakt ide rozdrapiť. Ďakujem za pozornosť. Dieľajte, píšte, lajkujte. Dovidenia, do počutia.